Čaute, čaute ľudia. Takže na tie otázky, že či som sa vrátil späť, tak v podstate áno, vrátil som sa späť. Prečo som sa vrátil späť? Kvôli tomu, že vlastne ja som odchádzal z tejto hry z dôvodu toho, že je to nevybalancovaná hra. A keďže mňa proste nebavilo to PvPčko nevyrovnané a mnoho ďalších vecí, čo v tejto hre je fakt, že unbalance, napríklad var na štíte, jednoručke, proste ťažké hardcore zabiť. Prípadne magové ohnívky, ktoré strieľa asi 30 000 krát, keďže sa hodí nejakých 30 alebo koľko, urobiť jeden skok a znova má 30 týchto rán najmenej. Do toho výbušné šípy od Huntera, ktoré vlastne zabíjajú na jednu ránu, dávajú nejakých 80 000 krát tam náraz a následný výbuch, tak dá to nejakých 80 000 ránu. A tak ďalej, tak ďalej, proste PvPčko je strašne nevyvážené a farmiť preto, aby som mohol ďalej farmiť, ma nejak prestalo baviť. Takže v podstate som sa vrátil. Státy nie je dôležité, ale veci ako vidíte, v podstate všetky mám 5-kové, niektoré 4-kové. Jedinú vec, čo som dvihol vyššie, je zbraň. Takže zbraň mám hore. No a v podstate ukážem vám, ako s týmito vlastne šitnými vecami sa dá zabíjať Inferno 3. Ak priebežne by som prebehol všetky tieto kvečka, poukazujem vám, že je to, vždy je to zabiteľné. No, hneď na začiatok si dáme kvierničku. Dúfam, že tu nebudem trapošiť. Ale tak, štandardne si otvoríme kruh, aby sa nám medzi tým načítali príšerky. Pozrieme si bednička, 25 ma nezaujíma. Bežne chodievam kombinácia esencií modrá spolu s fialovou, ale keďže je to do videa, tak posobujem dávať na redke. Nie, že by som mal málo redky, že by som nechodil na redky, ale je to zbytočné, keďže to len trošička dlhšie trvá. No, kruh sa mi ešte nestihol načítať celý. Nevadí, vyčistíme. Vyriešiť týchto vyvolávačov a v strede tohto tu na postička, alebo ten im dáva auru na útok a sú potom silnejší. Ďalšia nepríjemnosť v tomto kruhu sú lukostrelci, keď sa postavia do radu a vy stojíte na jednom mieste, tak jednoducho, ak vypália salvu, tak zomriete. Všimol som si, že len som prišiel do hry, samozrejme milión výspov. Samozrejme teraz mi píše niekto, či pomôžem Fatal, Q7-ku. V prvom rade fotály nechodím, v druhom rade momentálne nahrávam video, takže určite nebudem odchádzať od tohto. Dnes som už síce bol pomôcť chalanom, nejakým poliakom som pomáhal na Q8 Inferno 3, chcel si tam nakúpiť veci. Ako ja v tomto smere nemám problém pomôcť, niekto si ide nakúpiť, to zabijem toho bossa, prebehnem to s ním. Čo to tu zabijem vôbec? Valíme. Ako nahrávanie je celkom v pohode. Nemám žiadne lagy. Problém asi mi nastáva práve keď streamujem, tak trošička lagy mám. Ináč rozhodol som sa, že streamovať nebudem. Keďže na stream chodí tak 20 ľudí maximálne, ja z toho vôbec nič nemám. Akurát lagy. Takže streamovanie nebudem robiť. Maximálne budem vážne nahrávať nejaké tie videá. Keď si myslím, že niečo je zaujímavé, chcem vám ukázať, chcem vám povedať. Čo by som chcel ako povedať teraz, pár zaujímavých vecí, čo ma ako napadá. Takže chystá sa ten nový update, bude to celkom zaujímavé veci, budú tam nový skill systém. Očakávam to do 2 týždňov, že sa to ukáže na týchto oficiálnych serveroch, už to bolo na teste. Trpazlíkom budú dávať delička kritický damage, ale budú zabiteľné, čiže dela sa budú dať zničiť. Neviem koľko budú na život, neviem nič viac k tomu. Celkom zaujímavý bude tento trpazlík na Q7 sete opäť raz, keďže mu diela budú dávať aj kritické škody a čiže značítanie Q7 bonusu, to bude akože hodne veľký damage a ešte s kritikom, ako bude to zaujímavé. Trošku som skoro zahučal.
Ďalšia zmena, čo sa očakáva, nejaké základné škody sa zdvihnú, takže budú magovia, trpovia a huntery budú trošička silnejší, variorom ostáva to fixne. Variory nebudú môcť dávať už toľko neobmedzených chargeov, nebudú môcť toľkokrát prebiehať cez vás. Hunterom znížia výbušný šíbl nejaký 50%, ale ako myslím, že napríklad, neviem koľko tam je aktuálne, poviem blbosť a nie som si istý, či to je tak. Poviem, že majú 350%, tak im to znižia na 300%, takže o nejakých 50%, nie o 50%. No, dúfam, že chápete. No, ďalej čo sa, ešte neviem aké zmeny, no bude to hodne, pridajú sa, budú sa dať, bude tam herbalizm, bude tam mining, bude tam alchemy, proste budete farmiť rudy, budete zbierať kvietočky, chujovinky, bude sa spájať esencia. Čo je jeden z tých dôležitejších vecí, čo tu bude, konečne sa budú dať kamene spájať viacero naraz a rýchlejšie, takže to bude celkom zaujímavá vec. No, čo tu ešte také sa zmení? Budú sa dať, no a samozrejme všetky skilly sa pomenia, strom skillov sa zmení, už nebude 55 bodov, alebo nejakých 200 bodov. Cca, možno viac, možno menej, neviem, možno 5, ja neviem, to je jedno. Ať uvidíte sami, že bude ich viacej proste tých bodov, bude to ináč vyriešené trošku. Ďalšiu tému, čo mám, čo by som chcel rozobrať, rozoberiem trošička neskôr v ďalšom videu. Ide o zdieľanie účtov. Celkom vážna téma, zaujímavá, hlavne momentálne sa to rozoberalo na fórach. Na fóre ja sa nezapájam do žiadnych debát, keďže na fóre ja vôbec nechodím. Nezajímá ma to, žiadne žabomyšie spory a ten povedal ten a ten povedal hento a merať si kto má akého dlhého čuráka, no podobné veci ma to nezajíma. Takže asi tak. Dobre ľudia, takže Inferno jednotka je úplne easy. Nevidím v tom žiaden problém. Stále, ako hovorím, môžem oveľa lepšie veci mať. Hovorím, na ten 6. stupeň je to veľký rozdiel vytiahnuť hlavne celého Dragana a štvorkového. Takže strácam na tom. Dobre no. Vystavená tabuľka. 5.37. Pohoda. Dobre, takže sa za chvíľočku vidíme v ďalšom videu na Inferno 2. Zatím ľudia. Čauky, čauky.